Dobrý den, vítám vás u podcastu Máš to ve svých rukou. Mé jméno je Sára Škorpík-Pasálková a pracuji jako psycholožka na pobytové klinice. A dneska bych tady velice ráda přivítala naší kolegyni Anetu z ambulance. Ahoj. Ďakujem za pozvání, dobrý deň. Tak, Aneto, myslíš, že by ses mohla nějak představit našim posluchačům, divákům, kde aktuálně působíš, konkrétně teda jako u nás, na jaký pozici, co to obnáší? Takže moje meno je Aneta Ublaničová, som psychológ, terapeut, aktuálne teda pracujem na klinike NEO, kde pracujem prevažne ako psychoterapeut, občas mám nejaké diagnostiky, ale viac menej sa zaoberám teda tou terapiou. Aktuálne. Aktuálne. To znamená, že v minulosti som pôsobila v centrách, kde som sa zaoberala viac ako neurodegeneratívnymi ochoreniami. Vlastne tu boli ako domovy dôchodcov v Rakúsku a menej v Rakúsku, kde som ako naplňala skôr ako takisto diagnostiku alebo nejaké ako edukácie, rehabilitácie. Ešte vlastne pred mnou som pracovala na klinike ESET, kde som vedla stacionár, frakcionovaný stacionár a tam taktiež vlastne skôr práca s diagnostikou a terapie. Takže rozdiel v tom je, že aktuálne väčšinou sa zaoberám tými terapiami. Díky za ten ještě úvod do té minulosti, k tomu se pak ještě dostaneme. Teď by mě zajímalo, jestli bys mohla sdílet, co tě vedlo ke studiu psychologie. Proč právě psychologie? Tak, viedlo ma asi k tomu, že som bola celkom v tom prostredí, nakoľko moja maminka to študovala a pracovala v domoch dôchodcov, alebo teda bola v tých vedúcich pozíciách, takže vlastne tam som mala nejako blízko k tej sociálnej oblasti. Ale musím povedať, že taký ako kde vidím tú prvú myšlienku, bolo po odchode, po strednej škole som išla do zahraničia a pracovala som v Anglicku ako operka. A pomerne mladá, som mala 19 rokov a tam som sa stretla vlastne v tej rodine s takou situáciou, kde im zomrela maminka. Vlastne už som prišla, už tí deti boli v tom prostredí a tam som si začala všímať vlastne ako to vplýva na tých detí. Asi som cítila vlastnú frustráciu, že som chcela pomôcť a nevedela som ako. Takže vlastne myslím si, že tam sa to niekde zrodilo, že by som vlastne si prijala vedieť lepšie reagovať a pomôcť. Takže asi preto som začala. Takže vlastně nějak ta cesta teda pak po tady té zkušenosti v Anglii tě vedla klasický běh přihlášení na vysokou školu a pak nějak jako ses zamířovala nebo směřovala jak v té psychologii? Ja som ešte vlastne cestovala, to takisto vlastne si myslím, čo je taká forma, že formuje toho človeka, že som mala viac menej skúseností takto z rôznych pozícií predtým, ako som šla do psychológie. Čiže ako teraz vnímam spätne veľmi dobre, akože na nejaký osobnostný rast. Či už som robila v gastronomii, čo je veľmi náročné v Nemecku na ten výkon. Takže vlastne tú odolnosť mám vypestovanú. A vlastne keď som akože takto cestovala, potom presne tá cesta vedla k prihláseniu na vysokú školu. Medzi tým ja som vlastne žila v Rakúsku a tá cesta už vlastne nejak aj to štúdium z toho Slovenska prešlo vlastne do toho Rakúska, skúseností takých akože v oboch krajinách, tak tam to vlastně začalo už. To je zajímavé, jako tady ta kulturní jako zkušenost, tak přemýšlím o tom, jako v čem ještě tě to třeba formovalo, nebo jestli v té práci jako s klientama, jestli se jako dá říct, že jsi z těch jako určitých zemí něco jako vzala i do té profese jako terapeutky, psycholožky. Asi áno, aj keď by som povedala, že vlastne ľudia sú že to naozaj o ľuďoch. Nemyslím si, že je to úplne o tých krajinách. Čo by som povedala, že čo mi prinieslo ako nejaké uvedomenie do tých terapií, keď sa bavíme o terapiách, tak je to možno to, že naozaj tá terapia by sa mala robiť v rovnom jazyku. Čo teda človek, čím je viac skúsenejší, tak asi tým viac ako vníma ako myslím tie shades, také tie tiene, alebo to, čo by mi mohlo ujsť. To hovorím, že ako keď vie niekto pár slovičok po nemecky alebo po anglicky, tak povie, ja viem po anglicky. Čím dlhšie do toho alebo hlbšie vidím, tak si začínam všímať, že kde všade môžem spraviť chybu. A čo sa týka vlastne tej terapie, tak práve v Rakúsku, keďže tam som vlastne nastúpila na špecializáciu klinickú, tak tam nám to takisto bolo ako
No, trošku tam bola tá rivalita s tými Rakúšakmi, ale je v niečom pravda, že jednak aj tá národnosť, jazyk, že niekedy musíte vycítiť aj tie neverbálne prejavy, ktoré vlastne keď človek musí premýšľať v inom jazyku, môže mu utiecť. Takže to si myslím, že toto mi akože dalo. Pracuješ teda s klientama i v cizím jazyce? Pracujem, áno, ale presne mám nejaký takú ako náhľad, sebareflexiu, že im doporučujem, pokiaľ ja tam cítim, že je to vlastne niečo povedzme náročnejšie, hlbšie, že im sama doporučujem, nie je to o tých peniazoch, idem je ich dobro, že im doporučujem, aby si našli vlastne v tom rodnom jazyku. To si dovedu představit, že vlastně, když se třeba v té terapii dostane na nějaký jako náročný téma, tak že možná jako to propojení v tom mozku, ten jako jazyk a nějak jako ty pocity, že to může nějak souviset, což mě možná i napadá k tvý zkušenosti s neurodegenerativníma nemocněními, že máš jako vhled i tady do té oblasti. Tak jak vlastně ses dostala tady do toho jako oboru, nebo jestli v tom jako nějak jako pokračuješ? No dostala som sa, alebo teda v tej blízkosti som bola už v tom ranom detstve, keďže mamina vlastne pracovala v zariadeniach vlastne pre Alzheimerov, takže vlastne to sa tak okolo mňa nejak dialo. A neskôr vlastne to bol dôvod, prečo som prišla z Rakúska, lebo ma to nejak zaujímalo, že tu bol kurz neuropsychológie, tak kvôli tomu som vlastne prešla do Prahy, s tým, že to malo byť na čas. A kde vlastne som si nejak prehlbila tie skúsenosti, vedomosti, ale aktuálne teda nepracujem s tou diagnostikou. Hovorím, do budúcna to možno znova ako keby sa k tomu vrátim, ale vlastne nepotrebujem používať, ale tak som sa dostala, že ma to zaujímalo. A potrebovala som ako keby v tej diagnostike som videla, že mám nejaké medzery. Že niečomu, predsa len v tej psychológii sa to tak nejde tak dopodrobná. A myslím si, že tento kurz to naozaj tak jako veľmi tomu vie pomôcť tými informáciami. Ještě k té profesní dráze, tak v Rakousku si začala tu předatestační přípravu? Takže teďko... Ono to bolo vlastne tým, jak som ešte študovala, ale vlastne som žila vo Viedni, kde som si vlastne už aj počas toho magisterského štúdia viac menej ako keby tie veci prehadzovala. Písala som prácu už s učiteľom, alebo teda lektorom na Viedenskej univerzite a tam som vlastne pracovala čo najviac s utečencami. Vlastne to bola tá vlna, kedy vlastne z tej Sýrie a Afganistanu, takže tam som robila v tom centre. Takže som vlastne mala viac menej či už prácu, alebo všetko to zázemie vedené vo Viedni. Takže tým pádom aj bolo jednoduchšie začať tú atestáciu v tej Viedni. Takže asi preto. Když bychom se teď podívali trošku do pole té psychoterapie, tak vím, že máš za sebou sebezkušenostní nebo psychoterapeutický výcvik psychoanalytický psychoterapie. A proč právě psychoanalýza? A možná, jestli bys mohla pro posluchači, diváky přiblížit tady ten směr, o čem to je. Tak prečo psychoanalýza? Možno to bolo trošičku náhoda, keďže môj kolega, spolužiak vlastne bol v tomto výcviku a ja som práve sa zamýšľala, lebo som sa rozhodovala, do akého výcviku by som rada išla. Tak som to teda, samozrejme som si niečo tam prečítala, ale musím povedať, že to bola trošku náhoda. A musím povedať, trošičku som aj bojovala s tými niektorými presvedčeniami, ale nakoniec som veľmi rada, že som si ho zvolila. Také jednoduché. Tak ako ja to vysvetľujem klientom, tak je to vlastne niečo, že pokiaľ nepochopíme korene svojej minulosti, tak ja ich nevedome vlastne opakujem. Je to skôr ako hlbinné, je to dynamické, ideme viac vlastne, ja to hovorím pod tú kožu. Ja sa to snažím vždycky ako približovať tak ako veľmi laicky, s tým, že pokiaľ ja mám nejakú ránu a o nej neviem, ona ma síce zabolí, kedykoľvek sa dotknem niečoho,
čo mi tu bolesť pripomenie z detstva. Len ja reagujem vlastne ako neadekvátne, nie to dieťa vo mne reaguje. Nesúvisí to už vlastne s tou prítomnosťou, ale kým ja to vlastne nepochopím, tak som vlastne v tom bezmocný. Takže nehovorím, že pracujem len analyticky. Aktuálne teda mám za sebou aj kurz EMDR, takže vlastne aj práca s traumou, nie každý klient je vhodný na analýzu, ale strašne to pomáha mne. Vlastne toto uvedomenie, ten náhľad do tej hĺbky, tak ako keby ja sa môžem o to oprieť, kedy vlastne zakročiť a ako vlastne postupovať. Takže za mňa analýza je dobrý nástroj. Vlastně jste teď řekla, že ne každý klient je vhodný na psychoanalýzy. Dokázala by si nějak jako specifikovat, kdo je třeba teda na ní vhodný? Nebo jak to jako se dá poznat, že právě tady ten klient by třeba byl tam otevřený? Ono obecne vlastne každý klient, ktorý má nejaký náhľad, vlastne skôr by som povedala tí neurotickí klienti, ktorí majú vlastne nejaké zdravé obrany, sú schopní vlastne nejakej nie len sebareflexie, ale vlastne to ego je schopné nejak prijať nejakú interpretáciu, tak sú vhodní. Kde to vidím náročnejšie, aj keď teda niektorí kolegovia pracujú, tak sú to vlastne tie poruchy osobnostní, schizofrénie, tak tam vlastne samozrejme tam je skôr nejaká podporná terapia. Ale viem, že niektorí vedia aj s tým pracovať, ja som v tom opatrná. Takže nejtypičtěji teda klienti třeba neurotičtí, úzkostní, můžou být třeba depresivní? Určite môžu. Takisto s hraničnými. A samozrejme sa hovorím, nedržím len tej povedzme tej analýzy, ale z mojej skúsenosti, keď som pracovala s hraničnými klientami, tak si myslím, že to veľmi pekne ako by som povedala, že sú absolútne funkční, majú seba náhľad, vedeli ako veľmi pekne na to reagovať. Je rozdiel aj v jakej škále je ten hraničný, takže Jsou vlastně široký spektrum. Široké spektrum, přesně tak. Mohla bys nám ještě jako třeba přiblížit, jak to jako v praxi chodí, když teda by někdo takhle jako přišel, tak teď se nějak jako otevře nějaký bolavý rány, možná traumata z té minulosti. A teď co s tím? Jak to v té terapii pak jako ten proces, jak vlastně ta minulost se jako tam nějak jako do toho zařadí nebo uzdraví, zahojí, co tomu jako pomáhá? Strašne dôležité nie je to, čo sa mu stalo, ale ako si vysvetľuje, čo sa mu stalo. Hej, že vlastne ako to popisuje. Myslím si, že to je vlastne najdôležitejšie, že začíname tomu porozumieť, že čo to pre ňo znamená, čo to o ňom hovorí. Ja teda najčastejšie sa zameriavam na to, na nejaké tie presvedčenia z minulosti, alebo čo sa mu opakuje, aké vzorce. Myslím, že dobre o tom hovorí ten psychiatr Peter Péte. Vlastne sú to nejaké super ego z detstva, čo najčastejšie narážam, že vlastne tí deti sú nejak najzraniteľnejšie. Pokiaľ sa mi tam stane nejaká rada, krivda, ono vlastne si to sám v sebe nejak interpretuje, vytvorí si nejakú obranu a z toho vlastne si vytvorí nejaký sebeobraz. Čím viac som zranený, tým viac potrebujem byť buď výnimočný alebo nejaký, čo častokrát už vlastne mu ubližuje v súčasnosti, či perfekcionizmus. A teda je veľmi náročné vlastne najskôr pomenovať to, čo to pre mňa znamená a čo by to znamenalo, keby ja vlastne si začínam ten sebeobraz rozbíjať a stavať si ten nový, ktorý už môže robiť chyby, nemusí byť tak perfektný, tak výkonový. A toto je vlastne aj náročné, že prijať to nové ja, takéto láskavejšie. Ale kým ten klient nie si vedomý toho, čo sa mu deje, nemôžem to zmeniť. Takže čo je asi najnáročnejšie, takisto keď príde a povie mi, len mi je zle, je mi špatne, ja trpím, ale absolútne ako keby nedá sa tam vstúpiť. Lebo je to pre nich tak zraňujúce si niečo pripustiť alebo pomenovať. Tak tam je to ako náročné. Takže kým si niečo nepripustí, nemôžem to zmeniť. A vlastne
tím pak můžu opakovat nějaký ty nevědomí vzorce a dostávat se do těch stejných situací, pokud to nemám nejak odpracované. Presne tak. Pochopiť, prečo sa mi to deje, kedy sa mi to deje a možno vždycky ideme, že kedy som sa takto rovnako cítil z minulosti. Takže keď ja budem mať nejaký, povedzme, v minulosti konfliktný vzťah s maminou alebo s ocinom a teraz vlastne a to zažívam v partnerstvách, pri šéfovi, ale to není o nich. To je vlastne to, že on mi dáva pocítiť ten rovnaký pocit, keď som ja bezmocná alebo nedôležitá a vo mne tá reakcia tým, že vlastne ja si to neuvedomujem, ale to je vlastne tá detská reakcia. Hej? A to je vlastne najdôležitejšie odlíšiť to, že prítomnosť od minulosti. A to častokrát ideme tým, že najskôr idem, povedzme, do toho zdroja, odsmutím si tú časť, ale vlastne už som schopná to prepojiť, že teraz tá rovnaká, povedzme, môže to byť rovnaká bolesť, ale nemusí to dopadnúť rovnako. Hej? Že ten častokrát aj ako vo vzťahových je to, že tie ženy očakávajú vlastne od toho partnera to, čo mi nedal otec. Ale to on už nemusí vlastne robiť. Že vlastne stále si tam len točíme nejakú traumu a nie som dosť, keď toto sa mi nedieje v živote. Takže musíme najskôr naozaj sa vrátiť k tým koreňom. A tým sa vlastne sme slobodnejší v tých možnostiach, tak ako tú situáciu vnímam, ako to vidím, ako môžem reagovať. Jsem hrozně ráda, že jako o tom mluvíš, protože mám pocit, že v dnešní době ta psychoanalýza možná už je to takový jako stigma toho, pohodka, Freud, dětství. A vlastně jako mám pocit, že já v té práci s klientama jako se setkávám s tím, jako, že tak tu minulost mám nějak jako uzavřenou, a prostě jedeme dál. A vlastně mi přijde jako hrozně super, jak takhle jako to jako hrozně hezky popisuješ, jak vlastně když se to jako nevyčistí, tak to tam nějak místo len flotuje. To bol práve asi ten dôvod, kedy ja sama, keď som nastúpila do výcviku, vlastne to sú tie ego obrany, hej. Nechcem sa tam vrácať, chcem to už takto mať, ale bohužiaľ to nejde. Takže čím viac, ako keby tam nejde o to, aby sme znova trpeli a všetko vlastne prečistili. To ani nepotrebujeme. Ale vlastne práve preto je dôležité vedieť, čo sa mi opakuje, kde. Hej, nepotrebujeme naozaj zo všetkého sa vrácať. Ale bohužiaľ to nefunguje, že ja si poviem teraz, áno, toto bolo 3-4, teraz budem fungovať inak. To nejde. Proste to staré, keď ja, neviem, žijem 30 rokov alebo 40, nejako, čo mi je prirodzené tá reakcia, tak aj keď ja to častokrát tí klienti sú frustrovaní, ja ich absolútne chápem, že ako to ide pomaly. Ja to častokrát prirovnávam, to je možno moja téma, k fitnessu. Aj ja by som chcela hneď svariť, aj ja by som chcela hneď zvládnuť tento cvik, ale vlastne je to naozaj ako keby to, že lúpeme tú cibulu a je to vlastne tá ego obrana. Ja keď mám naozaj o sebe nejaký sebaobraz, to nie je o tom, že oni mi to nechcú povedať, alebo sami to nechcú pripustiť, ale tá obrana, ego obrana, ona vie, čo robí, ona ma chráni. Takže ja keď začínam vlastne vystavovať si nejaký, ja to vždycky hovorím, povedzme, že stavíme nový pilier, hej, tej svojej sebahodnoty. Keď ja mám trošičku, najskôr ich zdrojujeme, pevnejší pilier, tak ja až potom môžem na seba pozrieť a možno si niečo pripustiť, hej, lebo ja viem, že ma to udrží, ale ja nemôžem sa odhaliť, lebo ja sa rozpadnem. Preto tá terapia a vlastne všetky tie procesy tak možno trvajú, keďže mne je tá nová cesta, ja viem, že je to zdravé, to je pri závislostiach. Ja viem, že je to pre mňa dobré, ale mne to nechutí. A to je rovnako, keď si budem byť ako hľadať toxické vzťahy ako z nejakého zdravého, alebo povedzme z toxického vzťahu a neprejdem hneď na zdravý. Už len to, že si to začnem uvedomovať. Ja niekedy poviem, tak najskôr mám gamblera, potom mám alkoholika. Ale ako keby rýchlejšie, vlastne tým, že som si toho vedomá, tak si to všímam. Už neplačem týždeň, ale 3 dní a už vlastne pomaličky sa od toho odpájam, až vlastne k tomu nemám žiaden vzťah. Ale nedieje sa to hneď. Proste je to silné. A ešte na to mám vlastne, ja mám napojenú častokrát na tú, my sme trošku seba deštruktívni, takže v jednej časti mi to ubližuje, ale v jednom ja tam cítim aj niečo, čo mi niečo dáva. A preto sa niekedy ťažko menia tie veci, pokiaľ oni sú ako v nejakej rovnováhe. Aj mi to ubližuje, ale aj mi to dáva niečo dobré. Vždycky musíme to teda vychyliť, aby jedna teda prevážovala. Vtedy to môže meniť. Tak přijde, že se jako dostáváme k důležité části, co jsou emoce. Protože vlastně
to nějak jako popsala, jako to může probíhat podle mě na té rozumové úrovni. A teď jako přemýšlím ta emotivní, která silně souvisí s tělem. A to bych se tě chtěla zeptat v rámci psychosomatiky, protože vím, že máš zkušenosti s takovými klienty. Možná z toho stacionáře z ESATu, jestli se nepletu. Byla psychosomatická klinika. Tak jak tady to souvisí vlastně emoce, tělo, mysl? Veľmi. Veľmi. Čokoľvek, čo tá hlava si neuvedomí, alebo teda ja nebudem počúvať, to telo mi to dá vedieť. A to je práve strašne náročné, že oni povedia, ale ja absolútne zvládam, idem, hlavne tí výkonoví. Prečo sa mi toto deje? Hej, že či už trávenie, časté prejavy vaginizmu, čokoľvek, vlastne to telo im dáva ako nejakú stopku, že mu není dobre. Ale keď možno častokrát aj v detstve, nie že by to tie rodičia ako robili náschvále pravdepodobne, hej, tomu dieťaťu nemá možnosť vlastne nejakej voľby, nejakého porozumenia, nejakého vyjadrenia, tak to vlastne potláča, popiera to. Tie hranice sú posunuté. Vôbec v tom nevidí racionálne problém. Není problém, hej, ale to telo stále je zamerané vlastne na to zdravé. Takže keď idem sám proti sebe, inak povedané, hej, potlačanie agresie. Agresia je strašne dôležitá, ale nehovoríme v našom ponímaní to, že ako agresia, že prídem niekoho tam ako vyplieskam vonku, ale v ponímaní to, že poviem nie, že cítim, že mi niečo robí špatne a nevystavujem sa tomu. To je práve to, aby som nesklamala, aby som vyhovela, aby som si niečo sama sebe ako dopriala alebo potvrdila. Takže ja si myslím, že nechcem, že by to bolo nejaké ezo, ale že tá intuícia je zdravá. Keď ja na začiatku cítim, že ja niečo nechcem, tak to fakt, to je to správne. Až kým nastúpia také tie obrany, ale však nevadí, ale však je to napríklad častokrát dievčatá vo vzťahoch. Nie, že sa trošku potláčajú. Potom si to na konci uvedomia, že ja som to vlastne ani nechcela, ale. Takže vlastne tá psychosomatika sa vždycky odrazí, keď idem cez seba, keď sa nepočúvam. Máš nějaké zkušenosti, že by jako nějak nejvíc klientů třeba mělo potlačený vztek, například jako lokalizace někde v těle v břiše nebo na hrudi. Jo, dá se to i nějak takhle propojit? Myslím si, že práve aj keď vlastne pri práci s tým MDR, tak najčastejšie je to vlastne hruď a je to brucho presne. To sú tie emócie. City, potom je tam brnenie nôh, nemôžem vykročiť vpred. Myslím si, mala som jednu skupinu, ktorá bola hodne ako taká ako psychosomatická. Tam častokrát hovoríme, že vlastne to telo, alebo oni ma vlastne aj to telo ma niekedy aj chránilo. Hej, vlastne keď som nemocná, tak odo mňa nikto nič nechce. Keď som bola chorá, ako dieťa nemusela som ísť do školy alebo naplňať nejaký výkon. A to je práve to, čo si aj ja vnútorne, to sú tie strachy. Mám nejakú obavu rozprávať napríklad na porade, tak dostanem prújem. Ráno, to telo má ochrane, nechodí nikde. Máš toho strach. Takže je strašne dôležité práve to porozumieť si, čo si ja hovorím vnútorne, aké myšlienky, aké obrazy mi idú. Napríklad kudne aj tie fantázie, ja hovorím to denné snenie. Niekedy sa rozprávame o klientoch, že to, ako si ja seba vyobrazujem, budem hrdina, alebo teraz ako toto by som im povedal a tak. To je v poriadku, len akože, aby si vedeli ako keby načítať, že prečo, čo mi to vlastne tento obraz chcel povedať. Hej, napríklad necítim sa dôležitý, alebo necítim sa dostatočne dobrý, preto potrebujem byť výborný. A vždycky poviem, OK, tie fantázie sú strašne dôležité, tak poďme si, ako čo by sme mohli v tej realite preto spraviť. Ale to je práve to vnútorné, čo sní práve tieto myšlienky. Tak oni mi odohrávajú to, čo ja si niekedy nechcem pripustiť. Musíme im trošku venovať väčšiu pozornosť. Z této tématu ještě přemýšlím nad nějakou oborností, se do toho zamotala. Prostě mezi obory lékařství, psychologie. Když si jako představuju
je třeba nějaký klient, který má přesně somatický potíže, nemá na to ještě třeba nějaký jako psychologický náhled, chodí se někam vyšetřovat, jo, a teď je vlastně neustále odmítaný, tak jako přemýšlím tady nad tím, jestli se s takovýhle třeba klientama setkáváš jako v praxi, kdy vlastně jako tu první cestu bolely přes to tělo, ale vlastně nějakým nebylo vyhověno, nebylo nic nalezeno. A jak pak jako tady s tím vlastně pracovat? Myslíš tým, že vlastne má nejaký problém, ide teda k lekárovi a tam sa nenájde teda žiadna príčina. To je veľmi frustrujúce pre tých ľudí. To je naozaj, že častokrát hovoria, že ja potrebujem nejaký dôvod, hej, to im aj uľaví. Pretože musím povedať, že toto je ťažšia cesta, hej, keď tam sa nič nenájde a teraz vlastne je to psychika. Ale čo je teda tá psychika, hej, že vlastne to je naozaj tá dlhšia cesta, kedy vlastne naozaj ideme cez tie obrany, cez to, čo si vlastne doteraz vlastne neuvedomujú. To je niečo nové pre nich. Áno, je to frustrujúce, že tí ľudia sú takí ako nedôverčiví. Bolo by jednoduchšie, keby im povedia, je to preto a preto, tu máte lieky, vybavené. Všetci by to takto chceli, tie rýchle riešenia. A toto je možno ďalšia vec, ktorá naozaj tá terapia nás učí, že tam nejde niekedy o ten cieľ, ale o tú cestu. Ja vždycky hovorím, že tu áno, chcel by som rýchlu úľavu. Keď ja chcem rýchlu úľavu aj od liekov, tak ja sa stále iba fokusujem na to, čo není. Ale nie na tú cestu. Tak ja vždycky hovorím, buďte zvedaví. Buďme zvedaví. Hej, prečo sa mi toto deje? Prečo to takto mám? Je to na začiatku možno také, ako kým sa nám to dostane pod kožu, ale napríklad, hej, ja keď ochoriem, tak si poviem, dobre, dialo sa mi teraz, mala som väčšiu záťaž, potrebujem sa niečomu vyhnúť a kľudne si to takto poviem, nie, okej, dobre, tak proste je to normálna výróza. Ale ako keby dám si tam ako viac možností. A tí ľudia takisto by si mali vlastne, hovorím, hlavne keď ako riešime nejaké nové nastavenia, nejaké presvedčenia, tak si hovorím, dobre, tak si presne povedzte, čo to mne hovorí, alebo prečo to tak mám. Ja som to teraz nejak fungovala, ale prečo? Toto naozaj mohlo vzniknúť, toto presvedčenie z nejakej traumy, alebo z nejakého poníženia, alebo to není moje, to, čo by som si prial. A práve sa takto pýtam, kabelku. Kúpim si drahú kabelku. Naozaj sa mi páči? Alebo chcem, aby mi tuto niekto zavidel? Alebo aby som si niečo... Keď si odpovedám úprimne, prečo by som si nemohla kúpiť drahú kabelku? Keď si povieme, teraz je vlastne ten boom estetický. Ja naozaj vidím v tom rozdiel, keď si žena napríklad nechá spraviť prsia, pretože vidím, že to má úplne iný základ. Že to neznamená, že necíti sa dosť. Hej? Potrebuje si cez to telo niečo dosytiť, tak vtedy poviem si, prečo nie. Hej? To neznamená, že vlastne to nejak nezmení tú jej hodnotu, či mám nechty, prsia, čokoľvek, ako u takej, ktorá je to trošku inak. Hej? Že naozaj ako je tam problém s tou sebahodnotou. Tak jak o tom mluvíš, tak je fakt jako vidět, jak ten přesah jako té psychologie je jako do té každodennosti. Jako úplně, už mi se na to dalo koukat takhle. Tak přemýšlím, jestli bys měla nějaké doporučení, rady, kdo třeba váhá do terapie, nebo pro koho ta terapie je. Ja si myslím, že terapie je pre každého. Ale nemyslím to v zlom. Vlastne, keď sa vrátime k tomu Freudovi, vtedy do terapie chodili len bohatí ľudia, bankári, tí ľudia, ktorí na to mali. Hej? Tí, ktorí na to nemali, nechodili. V tomto, čo som si všimla, keď mám napríklad platených samozrejme klientov, chodia takí, aj ktorí si nemajú žiaden veľký problém, ale uvedomujú si, že to napríklad neviem sa rozhodnúť, alebo mám to je veľmi zrelé uvažovanie. Často vlastne chodia všetci príslušníci rodiny, ale ten, ktorý by mal ísť, nechodia. Hej? Takže, alebo to takisto teraz musím povedať, že častej ako chodia možno ženy a ešte teda z tých minulých kliník, tak muži prídu, ale už keď je moc zlé, hej? Že tam možno takisto nejaký stud. Najväčšia práca v terapii je vlastne na začiatku, keď budujeme vzťah a stud. Hej, tak si myslím, že aj tak v terapii najviac, to je jedno, aký má kto smer, aký má výcvik, ale najdôležitejšie je ten vzťah lieči. Keď tú dôveru buduješ?
Dôvieru S klientem. s klienty. Myslím si, že asi nejakým prijatím, nejakou akceptáciou, nejak tým, že vlastne je to v poriadku, že sa o tom rozprávame. Myslím si, že tá dôvera častokrát u niektorých klientov vzniká tým, že ja to sama oslovím, že je to vlastne v poriadku sa takto cítiť. Alebo každý máme tých démonov, že vlastne je to absolútne v poriadku mať niekedy takéto myšlienky a takéto. Takže vlastne ako to, čo ten sebaobraz, ktorý si tak strašne chránia, aby vlastne to vyzeralo super, alebo neboli ponížení, tak ja vlastne tam možno prídem, že no toto je v poriadku, aj toto je v poriadku. Takže tým pádom mi to otvára nejakú bránu, že aha, tak vlastne môžem a postupne vlastne si sám môže pred sebou niečo pripustiť. Na čo? Mám ja teda dobrú skúsenosť s tou skupinou, že samozrejme v tom individuáli je to trošku iné. Tam vlastne ideme podľa toho tempa, toho klienta. Tak ako to cíti. A v tej skupine je to fajn, že vždycky sú tam niektorí, ktorí sú viac otvorení a videla som práve na tých klientoch, ktorí viac možno si chránia alebo majú iné tempo, že ich to otvorilo. Že vlastne, lebo keď sme ľudia, máme rovnaké pocity, hej, niekedy je rovnaké témy. A to, že si to vlastne jeden dovolí, tak to otvorene rozprávať o tom a získa porozumenie alebo niekedy aj ocenenie, tak potom, aj keď sa mi stalo, že po tých 3 mesiacoch napríklad ten klient nič nepovedal, hej, ale až keď robíme vyhodnotenie, tak bol schopný povedať, viete čo, to, že som to nepovedal nahlas, ale mne to vnútri pomohlo, hej, počúvať toho druhého, ktorý si to dovolí, rýchlejšie to prejde aj cez tú ego obranu a že veľa vecí si uvedomil. Aj keď sám pre seba, ale toto bolo fajn. Neto, přemýšlím, jestli bys něco chtěla říct posluchačům, divákům na závěr, nebo... Tak, ja by som hlavne všetkým popriala. Hlavne, aby ste sa o seba starali, o to duševné zdravie. Neznamená to, že terapia je jediná cesta. Akákoľvek cesta, ktorá vám pomôže, či už je to vlastne cez šport, cez nejaké kontakty, cez niekoho, komu dôverujete, koho máte radi, je strašne dôležité nebyť v tom sám. Nemať nejaký stud, je to úplne zbytočné. Takže toto je strašne dôležité nejak si ten život nastaviť tak, aby vám v ňom bolo dobré. A ak si nebudete vedieť s niečím rady, tak sme Neo alebo akákoľvek iná klinika. Neváhajte vyhľadať tú pomoc, aj keď to môže byť jedna konzultácia. Nič za to nedáte. Hej? Tak si môžete len niečo otestovať, ale myslím si, že tá cesta je tu vždy. A vždycky je tu možnosť. A možno ju ešte nevidíte a vďaka takejto pomoci vám ju niekto dovolí nejak ako nazrieť do nej. Takže asi tak. Moc díky, bylo to prima. Ďakujeme. Díky, že jsi dorazila. Ďakujem. A děkujeme i vám, pokud jste nás dokoukali, doposlouchali až sem a nezapomeňte nás odebírat na našem YouTube kanále a Spotify.